smetiar. Páči. Ako povieš, potom si pozrieš. No, tak, všetko najväčšie od nej zdravia, aby si bol hačičom ešte. Ako povieš, ďakujem. Počkaj, ďalej sa ide, Filipko, tak všetko najlepšie, aby sa ti páčil dáček. Páči sa. Ako povieš? Letisko. Čo tam už bude, vieš, čo už povie? Bari prišiel. Bari ti prišiel gratulovať. Nie, do radu pekne Bari. Bari, do radu sem. Tuto do radu. Tam si staň. Tam pekne. Uchovače našiel. Tam je uchovač. Dobre, máš. Aby si to mal dobre, aby ťa rodičia poslúchali. Bali, aby sa to náš dáček páčil. A dáček, no? Nie, počkaj, nie. Ešte si ho dajte. A nech sa páči. Ako povieš? Ratujem. Ešte máš všetko najlepšie k tvojim menám, aby si bol zdravý, aby si mal veľa kamarátov v škôlke a kamarátok, aby ste sa pekne spolu hrali. A aby si všetkých poslúchal, čo máš. Filipko, všetko najlepšie, aby si bol hlavne zdravý. Ty sa na mňa pozeráš, čo mi páči. Tuto sa kúka. Aby si bol zdravý. Tuto sa kúka. Aby si bol šťastný. Aby si sa mohol hrať so všetkými kamarátmi. Tuto sa kúka. Tuto. Aby sa poslúchali rodičia. A ty, aby si bol zdravý. Viete čo, všetci ho musíme poslúchať. Ďakujeme pekne. Tak teraz ideme v Jarkovi, ten ešte len bude mať. Ale ja už mám strašne ďaleko čakať. Pomôžeš ti rozbaviť? Nie, čakaj na mňa. A tam vyhráme na športke. Hodne zdravia, šťastia, úspechov v práci. Dnes sa nám hlavne v robote darí. Tak všetko nás, Vero. Aby si bol zdravý, šťastný, spokojný. Timoška. A toto si pozri. Zuzia. Zoberni to autíčko. Ja som na jeden zápis zabudla. Ja som na jeden zápis zabudla. Ešte staršie. To sú policajti, nie? Pozeraj, Zuzuš kreča. Nehovoríš, že to tam je. Ostavte. Pozeraj, Filipko, kúkaj sa na svoje. Zuzuliaka. No, to si tu máš. Zuzuš krečka. A počúvaj, si sa. Bari? No, baj. Viem, kde to. Opatrne, Timka. Ty máš perfektného Zuzuš krečka. Ja ti mi gratulujem. Aha, môžem si to zase pomôcť rozbaviť. Toto je autičko, drahé.